Ja sa priznám, že toto je hrozné volačo. Mne to prišlo úplne príšerné, lebo ako my slovenskí psíčkári máme veľa šelijakých problémov, psíčkári vedia. A najväčší problém je s ľuďmi, ako sme tu už spomínali, ktorí nemajú vzťah k psom, andulkám, ale niektorí ani k psom. Nechutenstvo až. Ja chodím venčiť toho nášho po uličkách, tak všelikade, a jednu uličku obchádzam, lebo tam býva taká pani, ktorá evidentne teda nemá vzťah, ale nedávno som teda zablúdila tady, ale išla som. A už tam bola vonku, hovorím, joj, zle bude. A samozrejme hneď zaútočila, že čo to mám v tom vrecúšku papierovom. Myslela si, že orechy, čo jej padajú z orechy. Tak som jej povedala, že tam mám, viete čo, exkrementy, ale jej som to inak povedala, že tam mám. A myslíš už hovno? Áno. No, ale my sme tak rozumeli. Ježiš, dobre, že si to povedala, lebo to takto není ono, ale tak, no hovno tam mám, sa už čo by ste a tak. Takže nemala si tam nič, keďže hovno, nie? A taká bola zlostná, pokračovala ďalej a ja už potom taký ten klasický syndrom, že mamičky hovoria v množnom čísle o svojich deťoch. My sme cikali, my sme papa. Tak ja tejto pani hovorím, milá pani, my sme naučení, ako na Verdiho napsal, my vieme všetko, čo máme robiť, my všetko dodržujeme, napriek tomu, že sme z útulku. A ona sa tak na mňa pozrela a povedala, no ve tak aj vyzeráte. A bolo. Nemajú niektorí radi psov. A zase niektorí psíčkari preháňali, lebo ja mám tiež psa a videl som, ako pani vedla na lúke, neposlúchali ju a behal a iba tak ako na ňo kričala, že alfa, poď sem. A potom tak je ticho, aby som to ja nepočul, že a predsa sme o tom hovorili. No, to je ono.